A dnes sme tu pre vás s ďalšou časťou môjho OK podcastu. Podcastu, ktorý je venovaný inšpiratívnym ľuďom, ktorí obohatili môj svet. No a presne takouto osobou je aj náš dnešný host. Je to operná, muzikálová a popová speváčka Sisa Sklovská. Sisa, vítaj u nás doma. Ďakujem ti veľmi pekne, Ondrík, za pozvanie. Veľmi si to vážim. Ja si vážim, že si prijala naše pozvanie, pretože si pre nás naozaj inšpiratívnym človekom, vzácnym hosťom. Poznáme sa už dlhé roky. Moje také prvé osobné stretnutie s tebou bolo na jednej súkromnej akcii v Prešove u jednej našej spoločnej dobrej známej. A čo ma vtedy úplne že odrovnalo a udivilo, bola tvoja bezprostrednosť a tvoj obrovský temperament. Takže vzdávam ti hold a úctu. Ďakujem ti veľmi pekne, ten optimizmus je u mňa stále. Ja som sa tak narodila. Som veľmi rada, že to mám v tom vienku a že skutočne ten optimizmus mi pomáha v tomto našom biznise, ktorý robíme, lebo to je veľmi nesmierne dôležité a snažím sa pomôcť ďalším ľuďom, že rozdávam energiu a tú energiu proste mám a je máš, to dobré. Máš je na rozdávanie. Poďme pekne krásne od začiatku. No, rodáčkou si zo stredného Slovenska, zo Žiliny. Áno, presne, z centra Žiliny. A ako sa dievča zo Žiliny dostalo do veľkého bratislavského a slovenského sveta? No to sa budeš diviť, lebo to nebola moja voľba. Ale ja som mala priateľa, klaviristu na konzervatóriu v Žiline. Ale ja som najprv robila gympel, odkiaľ som teda odišla kvôli fyzike, lebo to nebolo dobré a chcela som byť veterinárka. No ale tá fyzika, tam samé peťky išli. To myslím, že aj ty ako muzikant zrejme fyzika asi nie. Trpel som. Aj počas fyziky, aj počas chémie, aj počas matematiky. No. Tak som odišla na konzervatórium a tento môj priateľ klavirista, tým, že ešte to boli iné časy, tak mali sa do takzvaného vojenského umeleckého súboru na vojnu. A on, ja som chcela spievať niekde na loď alebo do zahraničia, však v tom čase. Ale on povedal, že v žiadnom prípade nikam bez mňa nepôjdeš a bez môjho vedomia poslal prihlášku na Vysokú školu muzických umení, kde som teda prešla absolútnymi tromi šialenými kolami, kde som šla rovno z plesu, jednak z nejakého, neviem, čo to bolo. Čiže išla si rozospievaná zasa, povedzme si to tak. Ja zožilili rovno do 6. lesnický ples, neviem, aký ples, taký ples. A rovno na tie šialené proste tri kola, kde som naozaj prešla a zobrali nás tedy dvoch z tých 70 či 80 ľudí, už sa nepamätám, ale to bol masaker. A to som bola ja, Martin Malachovský. Čiže my sme boli spolužiaci, veľmi dobrí priatelia. A tak som sa dostala vlastne na VŠMU, kde sa mi zmenil život, pretože opera. Lebo ja som síce na tom konzervatórium študovala operu, lebo vtedy sa nič iné študovať nedalo, ale ja som na tajňáša a že moja mama mi dovolila, chodila spievať po baroch. Mala som a to nezakazovali profesori v tej dobe? No keby mi na to prišli, ma vyhodia. No. Totálne. To bolo totálne zakázané. Ja som na tajňáša chodila, hej. Že normálne, že 13-ročná, že kapela a popri Žiline a Budvatina, neviem, čo sme hrali po baroch, tým, že som trošku staršie vyzerala, že to až tak nevadilo tým, čo to tam celé poriadili, že nepýtali sa. No a dovolila som si taký, to bolo teda, ale to som si povedala, že bude, alebo že mali sme stúškovú a tam hrala kapela, ktorá ma vlastne doprevádzala v Žiline, na toho tajňaša, taká veľká kapela. A ja som si povedala, že ja to skúsim, že o 12. v noci ja niečo zaspievam pop. A čo to bolo? Vieš, čo to bolo, že Whitney Houston, I will always love you, daj, na moje dušu. Aspoň to teraz trochu. Už nedám. Aspoň to si, ja si to už ani nepamätám, že že texty, čo bolo, hej. Ale ja som to tam zaspievala. A teraz som čakala, čo sa stane. Buď ma vyhodia, alebo bude dobre. No a oni dali, že bravo. To bol taký veľký štart pre teba, že má to zmysel? To bol akože obrovský štart, že hovorím, tam mne to prešlo. Lebo naozaj som čakala, že bude prúser. No. Ale ty sa cítiš... Jednak jednej. Tak... Nenormálne. To len tak zo srandy, že... Ktorá poloha pre teba, tam... tá spevácka, ti je najbližšia? Lebo opera. Toto je pre mňa najťažšia, ale absolútne najťažšia otázka, ktorú mi dávajú všetky médiá, alebo moderátori, alebo televízia.
že keď spievam toľko tých žánrov, tých multi, akože som teda multispevačka, ktorá sa tomu dopracovala, pretože to mám rada, že jednoducho tak cítim. Toto je tá najťažšia otázka, lebo začínala som operou, to je modla. Ako opera je podľa mňa kráľovňa, ale kráľovňa teda absolútne žánrov. Technicky najťažšia? Vždy som bola neverná s muzikálom. Veľmi. Tak samozrejme, keď neovládaš techniku opery, nemôžeš ďalej pokračovať. A tým pádom, že som spievala tie najťažšie, spievam dodnes najťažšie muzikálové i postavy, i som spievala najťažšie tie operné postavy, tak bez tej techniky by som sa nepohla ďalej. Ale je to o tom, že mala som i dobrých pedagogov, ale potom, nechcem povedať, že pracovala. Ja pracujem dodnes a budem pracovať, pokedy nevydýchnem. Lebo ako ty sám vieš, ak ty nie si len muzikant, huslista, ale aj spevák. Že ako náhle nevieš správne technicky zaspievať, tak budeš spievať do rana na plese a vieš, čo bude zajtra ráno, že poznáš to. Poznám to veľmi dobre. Ty si bola istý čas aj solistkou opery Slovenského národného divadla. No veď práve. Aká skúsenosť je toto pre teba v rámci tvojej hudobnej cesty? No obrovská. Ja som v podstate tam nechcela ísť, lebo ako som ti hovorila, chcela som ísť do baru na loď a neviem kam spievať. No a tým, že tento môj spolužiak ma prihlásil na VŠMU a ja som potom vyhrala dokonca medzinárodnú opernú súťaž, v rámci toho, že ešte som každý deň spievala v bare, čo sme s Tonom Popovičom vytvorili, že variete, čo vtedy v Bratislave vôbec nebolo, ale v hoteli Kiev sme to robili v podstate myslím 2 alebo 3 roky a ja som chodila každý deň na internát do 4. ráno a o 9. som bola v škole. A v rámci ešte tohto ročníka som ja stihla ísť spievať na túto súťaž. Ja som ju vyhrala, ja som si poprosila 3 dní voľno z baru, že prosím, pustite ma. No a na základe toho, že som to vyhrala, tak oni ma prijali ako solistku do Národného divadla, do opery, tak som sa opäť našla niekde inde. Tým pádom ti škrtli ten barový spevácky výkon po večeroch? Áno, že skutočne v tej opere. Ale keď sme mali prázdniny v opere, tak som spievala po baroch v Rusku a kade tady a vo Švédsku na lodi, vieš, lebo to ma nepustilo. No, ale tam je toto, vieš, že keď si vlastne solista takéhoto veľkého kolosu Slovenského národného divadla, tak ideš z inscenácie do inscenácie. Čo bola nádhera. Ja som spievala prekrásne operné postavy. Ktorá postava ti tak utkvela v pamäti? No, určite Cicerona Ottavia, Claudio Monteverdi, Korunovácia Popej, nádherné. Akože to bolo to najtežšie, čo sme vôbec robili. Potom určite Dulcine, čo som robila s Jožkom Bednárikom. Potom som robila dokonca s baletom, lebo tým, že som ja mala ten baletný základ, som chodila na balet, tak sme robili veľmi krásnu vec o Manuela de Fayu, že L'amour brouillot, kde som zároveň spievala a tancovala s baletom Slovenského národného divadla, kde som mala jednu priateľku, teda akože opozit mňa, ktorá bola taká vysoká, veľmi sme sa podobali a zrkadlovo sme tancovali. Bolo to krásne predstavenie. Ja som sa niekde dočítal, že ty spievaš v 8 svetových jazykoch. No to sa už posunulo barzde, lebo však pritom Korea a arabština a ja neviem, kde všade som bola, lebo vždy, keď prídem do nejakého štátu, tak sa snažím spievať ich nejaký hit, ktorý je veľmi známy, čo pozná v podstate každá generácia, čo by zaujali nielen mladých, ale aj staršie, aj stredný a tak ďalej. Tak vždy sa niečo naučím v tom jazyku, tak je to také zaujímavé. A je to pravda teda, že to taliančina je najspevnejšia, alebo je to taký mýtus, alebo nejaký taký? Vieš čo, každý jazyk je spevný. Z každého jazyka sa dá urobiť spevný jazyk. Ja napríklad nedám dopustiť na slovenčinu. A mne sa slovenčine spieva úplne krásne. A najnetradičnejší jazyk z tvojho pohľadu spevácky bol ktorý? No tak zaujímavá bola tá korejčina. To samozrejme, si niečo pamätáš? Tam si musíš nájsť niečo, čo proste ti funguje spevne. Lebo oni majú taký zvláštny jazyk, že no tak teraz keby tak to už neviem. Lebo to v ten moment som sa naučila a v ten moment som to tam spievala. Takže dá sa všetko naučiť, Ondrej, všetko. My keď sme spolu volali. Dá sa. Ja ti skočím trošku do reči, tak si spomínala, že či dáme aj Besame mucho. Prečo práve tento hitík a čo ťa k nemu viaže?
Lebo... Vieš, čo, mám rada túto skladbu veľmi. Je taká spevná, je taká veľmi známa. Dá sa všelijakým spôsobom pretransformovať a urobiť do rôznych iných štýlov, či do jazzu, či do funku, či do hocičoho. Skúsime. Čo to zvykneš spievať? O, daj, čo chceš, mne je to jedno. A skúsme to, vieš, ako urobiť? Že dáme slohu a dáme to v dáme proste iné žánre. No. Dáme to ľudovku, dáme funky, dáme jazz. Čo si na to? Som za, ale či to bude vedieť? Len to začneme to proste, ľudovkou. Aby ste vedeli, že to nie je nachystané. To je ako, že vyslovene teraz ideme tvoriť, hej? Bésame, bésame mucho, como si fiera esta noche mal última vez. Bésame, bésame mucho, como si fiera esta después. A teraz dai funky. Bésame, a bésame mucho, como si fiera esta noche mal última vez. Hey, bésame, hey, bésame mucho, como si fiera la voz de meses después. A teraz dajme čo? Ľudovečka. Čardášová. Sa mi na tebe páči, že naozaj vieš uchopiť tú situáciu po svojom, vždy tak pozitívne, tak životaschopne, povedal by som. Ty a ľudovka, toto by ma zaujímalo. Aký je tvoj vzťah k ľudovkám, k piesňam, našim regionálnym? Veľmi dobrý, ja som dokonca v Žiline, ešte keď som mala 13-14, som tancovala v súbore. Ľudovky mám veľmi rada a ľudovka je základ národa, však čo si budeme hovoriť, ľudia, keď sa dobre zabávajú, čím to končí? Stále ľudovkou. Andrej, čím to končí? Jazzové festivaly som zažil. Čím vieš, to končí? Končili? Na Kráľovej holi. Ale veď mne to je úplne jasné. Ja som spievala aj jazzové koncerty, všelijaké a nakoniec ma napadlo, že ľudovky urobiť do jazzu, aj tým to tam skončilo. Že ten, máme krásny folklór, nádherný. A vyslovene, dá sa z neho vyrobiť čokoľvek. Inklinuješ iba k svojmu regiónu, Kysuce, hore? Ale nie, čo, ja k východu. Východ, východňa sa najlepšie, na to neblázni. Všetci si myslia, že ja som východňarka. Inak to som si myslela ja. No to si ale vážne myslia. Všetci, že natúrou, vieš, že proste, že mám ten temperament. Že... No presne si trápil, vidíš to? Taká divočka, aj cingilingibom, rada viem, pirečka, cingilingibom, rada viem, rada dám, cingilingibom, bom, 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 aj za kalab zakladám, o cingilingibom, rada viem, rada dám, cingilingibom, bom, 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 aj za kalab zakladám. To som myslel. Ako relaxuje, oddychuje si Sasklovská? Čo je pre teba najväčším hudba. Oddychom, relaxom? Hudba. Aj vo voľnom čase počúvaš hudbu? Ono je pre mňa veľmi niečo zvláštne, čo môj manžel vôbec nechápe.
že mňa ticho ruší. To je úžasné. Ja mám stále doma zapnuté rádio, nebudem robiť samozrejme reklamu, ale hrajú veľmi dobrú hudbu, hrajú funky. A funky je moja hudba od, jak živa, od malička, odkedy vnímam hudbu, tak som funkista ťažký. A som veľmi rada, že som mohla po niekoľkýkrát zažiť nedávno v Bratislave najlepšiu kapelu na svete, funkovú Earth, Wind and Fire. Neviem, či si tam bol. Nebol som tam. Boli popravde v Pezinku. Na zámku. Som o tomto koncerte veľa. Aj keď priznám sa, že funky hudbe veľmi nerozumiem. Aha! Pre mňa je to pole neorané, žáner, ktorý ma nejak obušiel. Predstav si, ja som si myslel, že ty si tiež funkista. Nie, možno tak vyzerám, ale... To neviem, myslím, že ako vidíš to, no... Nie, v čom je podľa teba tá funky hudba taká výnimočná? Lebo ja som jej popravde je veľmi neprišiel na chuť. Tanečná je rytmická a jednoducho vo mne vyvoláva šťastie. Ale to by si sa mohla spýtať aj mnohých mojich kolegov, teda muzikantov, že sme taká spoločnosť, čo sme aj boli, ako keď som chodila ja tu na školu vysokú, tak to bolo na mňa, že funkové obdobie. Neskutočné, hej, že sme boli ako Tono Popovič, ako Berco Balok, alebo Ivan Verej, že je to proste... To tak fungovalo, že funky. A Véčko. Neviem, či ty teda si... ktorý si ty ročník vlastne, Ondrej? Aj keď to tak nevyzerá. Ja som 78. Aha. Rok narodenia. Rozumiem, dobre. Berca Balovga som zažil takisto v relácii Všetko, čo mám rád. S Ivanom Verešom som si nedávno mal tú čest zahrať spolu na jednom pódiu s Marianom Čekovským. Áno, videla som ťa. To naozaj pre mňa ďalší svet, ktorý existuje mimo toho môjho, ale vôbec to nie je svet, ktorý by bol horší, práve naopak, je inšpiratívny takisto pre mňa. Takže obdivujem ľudí ako si ty, ktorí nakúkli aj tam, aj tam. No ja hrozne, ja proste úplne od malička, ako aj Michael Jackson, aj proste tento štýl, tento funkový štýl, pop funk, bol vždy môj a ostane navždy moje, preto pre mňa absolútne dokonalá kapela je ten Earth, Wind and Fire, ktorý tu bol nedávno v Bratislave. 14 či 15, koľko bolo, to sú proste černosí páni muzikanti, ktorí, no to sme len pozerali, že čo sa deje, že ten hrá ako jeden, ale to je kapela, ktorá existuje 60 rokov a určite poznáš ich veľmi slávny hit September, to je proste ich, no. Tak to poznám. Hej. To náhodou poznám. No, napríklad, alebo taká kapela Incognito, alebo napríklad vieš, kto je tu teraz, Matt Bianco, neviem, či ti hovorí niečo tá kapela, to je tiež pop jazzová kapela britská, veľmi slávna, Delegation, Call and the Gang. A... No, tie moje nedostatky sú naozaj veľké. No, toto bol náš život muzikánsky. A však o to by ti mohli Čeky hovoriť, že proste toto je taká nejaká... že keď sa ma niekto spýta, že čo si pustíš najrač na funky? Ak by som ťa v tejto chvíli nejak vyzval, poprosil nejakú takú tvoju funky pesničku, ktorá ti momentálne beha po hlave. No určite September. Tak daj aspoň kúsok. Haria, si remember, haria. A toto je kapela, že da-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 
To človek musí cítiť. Toto sa nedá naučiť. Musíš cítiť aj tancovať, aj všetko. Aj. Výpočet tvojich úspechov kariérnych je naozaj nekonečný. Na čo si ty v živote najviac hrdá, keď sa tak obzrieš trošku retrospektívne? No, veľmi tvrdo som pracovala, pracujem. Vyštudovala som doteraz už dve vysoké školy dokonca, lebo som sa dala aj na tú druhú. A začalo to aj tým, že bola som oslovená v Banskej Bystrici na akadémii. Sa otvoril taký obor, ktorý neexistuje tu vôbec na Slovensku, že na vysokej škole sa učí muzikálový spev. Mm. A vieš, je to veľmi zodpovedná funkcia, ktorú som si musela veľmi dlho rozmýšľať, aj možno rok, dva, že či vôbec si to môžem dovoliť kvôli času. Lebo keď máš učiť a máš sa venovať, tak na to musíš mať aj čas. A je to mimo mesta, kde žiješ. No ale nakoniec ma presvedčili, takže, a som veľmi rada, že to urobili, lebo ukončil sa 5. rok, teraz budem učiť 6. rok a mala som prvých magistrov.
čo sa týka muzikálového spevu a poviem ti, že obetovala som tomu veľmi veľa a veľmi rada. Je to nová dimenzia môjho života, že v podstate som, to boli nielen moji žiaci, ale moje deti, moji bratia, moje sestry, moje frajery, moje neviem čo. Kedy som s nimi riešila život, proste celý beh toho nášho štúdia a aj tým behom toho štúdia sa vytvorilo, že najprv boli bakalári, potom sa dalo, že budú aj magistri, čiže sú aj magistri. A vychovala som veľmi, veľmi dobrý žiakov a Ondrej, neviem to vôbec opísať, to treba zažiť, pozrieť sa na ten výsledok. Ja som chodila, ja chodím každý týždeň do Banskej Bystrice, kde dokonca spím na internáte, kvôli ním, aby som teda tam bola dva dni, lebo za jeden deň ich nenaučím nič. Hmm. Čiže dva dni som tam bola, makali sme, strašne sme pracovali, som veľmi prísna, čo sa týka práce. Hovorím, že budete makať, budete robiť, lebo chcem, aby z vás niečo bolo. Potom, keď učíme, som kamarátka, idem na pivo, neviem čo, hej, akože v pohode. Ale ten výsledok bol fantastický. Takže ja vlastne tento rok som mám prvých magistrov a skončila som doktorát vlastne umenia. Nebolo to ľahké štúdium, ďakujem ti veľmi pekne, ale popri tom sa to dalo zvládnuť. Ja som vedela, že sa na to dám. A ja som taký večný študent, vieš, takže... Aj sa ti prídu poďakovať tí študenti potom nejak v čase osobného voľna? Že poviem ti, že áno, lebo sme si vytvorili veľmi úzky vzťah aj na základe toho, že to boli aj moji prví študenti, hej. Aj sa mi podarilo vlastne, že dvaja študenti sú veľmi úspešní. Jedna moja študentka je na novej scéne. Ďalší môj študent spieva v La Joy. A je akože koncertný solový spevák. Ďalšia sa veľmi vyformovala ako neskutočná moderátorka. Hej, že nielen spevačka je moderátorka. Ďalšia sa vyformovala ako úplne, že manažérka, čo by som si nikdy nemyslela, že každý... A ja som sa snažila tých študentov každého dať aj do iného hudobného žánru. Vieš, že to nebol iba muzikál, že jedno, proste ako jednou cestou, ale jedna bola formovaná do muzikálov, ja napríklad poviem popový žáner ako Michal David. Druhá bola formovaná do jazzu a do šanzonu. Tretiu som formovala tak trošku podľa seba, lebo aj je veľmi podobná mne a veľmi taká akože veľmi snaživá, dravá a dobrá tanečnička, tak tej som dala svoje tie najťažšie veci, ktoré existujú muzikálové, čiže to tak aj malo taký ako, bolo to také rôznorodé a bolo to náročné, ti poviem, lebo končiť zároveň so žiakmi a končiť sama so sebou, hej, a písať ťažkú dizertačnú prácu, mať ináč, ja som to musela, teda ja ten doktorát mám z klasiky, lebo u nás sa to nedá robiť z muzikálu, hej, čiže ja som to robila normálne, že ja som sa vrátila na svet do školy. Kde ty berieš energiu? Kde to sa nachádzaš pýta, toto všetko, čo v sebe máš? Lebo toto je úžasný výpočet tvojich aktivít. To je vo mne. Genetika? Zdedené? Neviem, ťažko povedať. Môj otec bol bývalý lektor filmu, bol vlastne historik a možno, že po ňom trochu určite to tam je, že práve v Banskej Bystrici väčšinou života žil, tak tam on aj je zakladateľom dokonca Medzinárodného filmového festivalu v roku 72 na Slovensku, v Československu. Mm-hmm. Kedy on objednal, napríklad on bol prvý, čo objednal Amadea. A som ho videla v Banskej Bystrici na amfiteatri, kde bolo 50 ľudí a tých 50 ľudí nechcelo z toho kina vtedy odísť. A to bolo úplne na začiatku všetkého, hej. Čiže poviem istý exhibicionizmus, lebo on aj keď objednával tie filmy, tak pred tými filmami vždy vystúpil a rozprával o nich veľmi múdro. Rozprával zážitky režisérov, zážitky hercov, ako sa to točilo, prečo sa to točilo, prečo boli také problémy inaké. On si to všetko naštudoval, kupoval všetky možné zahraničné časopisy, aj časopisy, ktoré boli prístupné. Takže po ňom určite takéto niečo, hej, a mama bola zase introvert. No, tak sa to zmiešalo nejako dohromady, ale jedno je tak, že každý sa ma vždy pýtal, že kto bol u nás v rodine umelec? No, nikto. Absolutne nikto.
Široko ďaleko. U nás boli práve, že buď ekonomovia, stambári, lekári, práve otec, že sa venoval filmu a tak, ale akože vyslovene umelecky niekto, že by spieval, hral, alebo to vôbec. Možno je to taká patetická otázka, ale tvoje životné krédo, keby malo vystihovať tvoj život, tvoje sny, vízie, by znelo asi ako? Žiť naplno. Darí sa ti to? Áno. Je niečo, čo... Dávam do toho všetko. Dávam do toho všetko. Milujem svoju prácu. Možno ty mi práve budeš rozumieť ako umelec, že ja vždy hovorím, že keď sa na tom javisku ocitnem a otvorím ústa, môžem spievať, tak som najšťastnejšia na svete. Že v tom som sa, ja som sa v tom jednoducho našla, aj keď som celý život chcela byť veterinárka, ale už by som to nevrátila, ale tá veterina zostala, pretože mám zvieratá, mám mačky a zachraňujem všetko, čo vidím. Ale toto ako keby bolo moje poslanie a je to fantastické a ty to sám musíš vedieť, že keď stojíš na tom javisku a máš standing ovation, ľudia plačú alebo prídu za tebou, že taký šťastný deň, že prišli na koncert, že aj mali problémy psychické, ale že aj presto všetko prišli a že odchádzajú šťastní, no nie je to neskutočné? Je. Čo krajšie môžeš počuť, povedz. To najväčšie ocenenie, vyznamenanie pre toho umelca, ktorý tu stojí. A ty mi rozumieš, veľmi dobre, o čom ti ja hovorím. A zároveň ti chcem poďakovať v mene veľkej fanúšikovskej základne tej tvojej za to, čo robíš, pretože si naozaj lekárom ľudských duší. Ďakujem ti, toto je krásne, ale som to počula naozaj, že pár ľudí mi povedalo, že som taká butlová vrba, aj veľmi rada pomáham, že som taký samaritán. Mm. To je pravda, ale mňa to veľmi teší. Vnímam teda celý tvoj život, veľmi kariéru a skláňam pre tebou obrovský obdiv, úctu a ďakujem za to, že si našla čas, že si sem prišla za tvoj životný prínos v tejto spoločnosti. A ja ti ďakujem veľmi pekne za pozvanie, lebo si ťa vážim ako umelca, ktorý ďakujem. By som chcela veľmi povedať a nielen tebe, ale všetkým umelcom, že pokora, to je to najdôležitejšie, čo v živote existuje. Tak mám silných učiteľov. A že treba si vážiť, čo človek dokáže a čo človek vie dať tým ľuďom a že práve oni ti to vrátia, lebo tá cirkulácia tej energie je proste neskutočná a ja si ju nesmierne vážim. To, čo dám, sa mi aj vráti a je to úžasné. A je to neopísateľné a to musí človek iba zažiť. Ťažko to opísať. Dámy a páni, toto bol náš dnešný, naozaj výnimočný a inšpiratívny hosť. Operná, muzikálová a takisto aj popová speváčka Sisa Sklovská. Ďakujeme za váš čas, za to, že ste nás sledovali a tešíme sa na skoré stretnutie.